Vítajte pri sledovaní IAD Talk Studio dnes s Vladimírom Bolekom, členom predstavenstva a portfólio manažérom prvého realitného fondu a budeme sa teda rozprávať o prvom realitnom fonde. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. A na úvod si teda predstavme, čo to je prvý realitný fond, čo v sebe nesie zahŕňa. Prvý realitný fond je investičný nástroj, je to otvorený podielový fond, ktorý je na trhu už viac ako 16 rokov a vlastne prináša investorom, alebo vznikol už v čase svojho vzniku, prinášala možnosť investorom vstúpiť na trh komerčných nehnuteľností prostredníctvom investície do fondu. Pre koho je teda určený, ak by sme to mohli tak zhrnúť? Fond je de facto určený pre každého investora, ktorý si začína vytvárať nejaké portfólio, to znamená, že si vytvára nejaké zložky investičných tried a do fondu môže investovať de facto každý, pretože je tak nadstavený, že môže investovať od 20 eur. Sú to rôzne formy, môže realizovať priamy vklad, môže si vybrať nejakú formu sporenia. Jednoducho ten fond je naozaj prístupný a jeho investičné zameranie a jeho konzervatívnosť ho predurčuje k tomu, aby sa stal pevnou zložkou portfólia každého investora alebo kohokoľvek, kto si chce nejakým spôsobom odkladať finančné prostriedky. Tých fondov je viacero na trhu, tak môžeme si povedať, aký je napríklad rozdiel medzi tým korunovým fondom a týmto prvým realitným fondom. Realitných fondov, skrátke realitných, je na trhu áno niekoľko. My ponúkame teda dva, to je korunový realitný a náš prvý realitný. A korunový realitný fond je taký, nazvime to, že brat toho prvého realitného fondu a volá sa korunový preto, lebo je denominovaný do českej koruny. Ten korunový realitný fond avšak nerobí nič iného, okrem toho, že nakúpi podiely toho prvého realitného fondu a premení to obrazne na českú korunu. Je to fond určený naozaj pre investorov, ktorí chcú mať treba nejaké investície v českej korune a je naviazaný a je pevne putom spojený s prvým realitným fondom. Skúsme si teraz tak možno situačne sa pozrieť na ten prvý realitný fond. Väčšina ľudí chce investovať do nehnuteľnosti, lebo v tom vidia takú istotu. Ale čo ak teda nemám dostatok financií na to, aby som si kúpila teda celú nehnuteľnosť, je prvý realitný fond vhodnou formou pre takéhoto investora? Áno, veď to je práve ten účel, na čo ten fond bol vytvorený a preto je to ten investičný nástroj, ktorý práve pokrýva takúto potrebu toho investora. Už tým, že tá minimálna výška investície, kedy ten fond funguje ako taká zberná nádoba, keď si predstavíme, že viacero takýchto investorov tam vloží svoje prostriedky, fond ich zobere a v zmysle investičnej stratégie, ktorá je pre každého investora dostupná, môže si ju prečítať v štatúte fondu, v prospekte fondu, investuje tie prostriedky potom na trhu nehnuteľností. Vy ste spomínali, že teda od 20 eur sa už dá investovať. Dá sa povedať, že nejaká suma je optimálna na to investovanie, alebo naozaj aj s tými 20 eurami mesačne a pravidelne sa dá nejako nasporiť cez tento fond veľké nejaké prostriedky? Fond má za sebou už relatívne dlhú históriu, to znamená investor, keď sa pozrie na tú históriu toho fondu, vidí, ako sa ten fond vyvíjal. A ten fond počas tej dekády a niečo viac ukázal, že je taký správny investičný názor na tú konzervatívnu zložku toho portfólia. Keď sa pozrieme na objem, neexistuje ideálny objem, práve to je tam možnosť toho výberu. Ak investor má nasporený nejaký väčší objem prostriedkov a chce z nich časť venovať alebo nasmerovať na trh nehnuteľností, fond je pre ňoho pripravený a môže tam vložiť 5, 10, 20, 50, 100 tisíc eur, to je jedno. Pre niekoho, kto si chce začať tvoriť tú svoju investičnú zložku v tých nehnuteľnostiach, tak si môže vybrať tú sumu 20 eur a pravidelne posielať. Má tam akurát rozdiel potom v tom, že priemeruje tú investíciu, lebo ten fond samozrejme má aj lepšie obdobia, má o niečo horšie obdobie a tá priemerná investícia potom hodnotovo sa dostáva na inú úroveň, keď to robí pravidelne mesačne. Aká je výkonnosť tohto fondu? Fond od založenia má výkonnosť niekde na úrovni 5,8%, priemernú ročnú. To znamená, že ak niekto investoval na začiatku vzniku fondu a drží tie prostriedky až do dnešného dňa, tak získal takúto ročnú výkonnosť. A fond je konštruovaný ako realitný, to znamená, že tá investičná doba by mala byť spojená s tou investičnou dobou do nehnuteľnosti. To znamená, keď si človek vyberá nejakú nehnuteľnosť a chce tiež do nej investovať, tak tiež to nerobí na nejakú krátku dobu. A preto aj fond má odporúčaný tzv. Odporúčaný investičný horizont, a ten je na úrovni 3 až 5 rokov. A je môj výnos nejako garantovaný, alebo ako je garantovaný môj výnos? Nie je garantovaný.
tom priamo slova zmysle, že by niekto garantoval 100%, že takáto hodnota, čo ste vložili, tam 100% bude, neexistuje na to taký inštitút garancie. Na druhej strane ten fond je pod drobnohľadom, to znamená, že je pod kontrolou depozitára, Národnej banky. Všetky procesy, ktoré v tom fonde prebiehajú, od nákupu nehnuteľnosti, predaja nehnuteľnosti, sú pod nejakým, nazvime to, dohľadom autority. A najlepšou odpoveďou na tú garanciu ako ten minulá výkonnosť toho fondu, kedy sa pozerá na to, že ten fond za tie roky dokázal absorbovať rôzne trhové situácie, lebo za 15 rokov sa toho udialo dosť veľa. A tam je vidieť, ako sa ten fond správal. Ako je to potom ďalej, keď už teda investujem a v priebehu času mám záujem o tie peniaze, sú nejako blokované? Alebo Nie, ako nie to je sú s výberom? blokované, je to teda otvorený podielový fond, to znamená, že v okamžiku vy môžete kedykoľvek požiadať o spätné vyplatenie tých podielov a správcovská spoločnosť, teda my, vám pripraví prostriedky a pošle na účet a zabere to niekedy 2-3 dní. Keď si my vyberáme tú nehnuteľnosť, tak venujeme tomu veľký čas. Ako je to s nehnuteľnosťami v tomto portfóliu prvého realitného fondu? Fond investuje v prvom rade že do komerčnej nehnuteľnosti. Tam je taký dosť výrazný rozdiel. Ľudia zvyknú vnímať tie nehnuteľnosti cez tie byty, lebo to je najširšie aktívum dostupné na trhu, najviditeľnejšie, každý má nejakú potrebu bývania, ale to bývanie je iba jednou zložkou toho realitného trhu. Ten realitný trh je o mnoho pestrejší a môžete ho vidieť cez tie veľké kancelárske budovy, cez nákupné centrá, cez zdravotné centrá. Ten trh naozaj pokrýva kopu možností. A ten realitný fond sa snaží, alebo pravidelne zostavuje portfólio a rebalansuje ho, to znamená, že mení váhu jednotlivých typ aktív v tom fonde skrz všetky tie realitné triedy. To znamená, že v realitnom fonde sú zastúpené kancelárie, obchodné centrum, nejaké maloobchodné prevádzky, aj alternatívne typy realitných investícií, ako je nejaká energetika. To všetko to portfólio pokrýva a pravidelne ho nejakým spôsobom rebalansuje, aby práve dokázalo to portfólio absorbovať ten vonkajší vplyv toho trhu, ktorý prebieha neustále. Vie si investor vybrať, do akej nehnuteľnosti v rámci tohto investuje? Nie, nevie si vybrať že priamo tú nehnuteľnosť. Investor tým, že investuje do fondu, tak sa po oboznámení so štatútom, ktorý definuje tú investičnú stratégiu, ktorá je tam presne definovaná, vie, že tie jeho prostriedky budú investované na trhu nehnuteľnosti a toto ostatné je už prácou toho portfólio managementu, ktorý za tým fondom je a on už vyberá jednotlivé triedy nehnuteľností, jednotlivé veľkosti nehnuteľností, kedy ich má naviesť, kedy ich má predať. To všetko robia tí profesionálni, čo sú za tým fondom skrytí a ten investor je už oslobodený od akékoľvek ťarchy toho analyzovania, rozmýšľania a výberu tej správnej nehnuteľnosti. Áno, teda len pravidelne alebo jednorazovo vloží. A čo sa týka rizik, existujú nejaké predvídateľné rizika? Samozrejme, každá investícia je spojená s nejakou mierou rizika. Aj realitný trh má niekoľko rizik. Takým najväčším rizikom nehnuteľnosti je nižšia miera likvidity. To znamená, že keď chcete kupovať alebo predávať tú nehnuteľnosť, tak ju neviete predať v ten deň ako nejaký cenný papier, ktorý je kotovaný na burze, ale vždy to zabere väčší čas. Možno takým pekným príkladom je, keď predávate byt, tak tiež vám to zobere mesiac, 2, 3, záleží, či teda máte hneď kupujúceho, nemáte. Ale keď aj máte, tak tvorba zmluvy, dohoda s bankou, ak je tam napríklad nejaký dlh, to zaberá nejaký čas. A veľmi podobné je to aj u tých komerčných nehnuteľností a tam je skryté to riziko. Potom z ďalších výrazných rizik sú samozrejme úrokové sadzby. V prípade, ak fond má nejakú mieru úverov, tak musí sa pozerať na to, ako sa vyvíjajú tie úrokové sadzby, lebo to je ten náklad, ktorý ten fond potom musí znášať, ak tie úrokové sadzby nemá zaistené. U nás v realitnom fonde tie sadzby zaisťujeme do určitej miery, to znamená, že toto riziko je do výraznej miery eliminované a to sú tzv. Tie predvídateľné rizika, s ktorými pracujete. Aj tú časť tej transakcie, tú likviditu si viete nejakým spôsobom nadstaviť v tom fonde. Pravidelne na dennej báze sa vyhodnocuje, aký je stav portfólia toho fondu. Takže sú rizika, ktoré ten fond obsahuje, sú relatívne predikovateľné a pracujeme s nimi. Ak by ste mohli tak vypichnúť také najväčšie výhody tohto fondu, aké by to boli? Jedno
najväčší výhod toho fondu, ako fondu, ktorý je umiestnený na slovenskom trhu, na rozdiel od možno iných dostupne realitných fondov na trhu, je, že je viac geograficky diverzifikovaný. A to znamená, že nie je naviazaný len na územie, alebo nemá nehnuteľnosti portfólio na území Slovenska, ale má aj na území Českej republiky, Poľska a Maďarska. A z toho vyplývajú pre ten fond samozrejme niekoľko odlišností, ale aj výhod. Pretože tie jednotlivé trhy sa mierne ináč vyvíjajú. Na tých trhoch je iná cena peňazí, treba iná cena nájmu. A keď s tým sa v tom portfóliu pracuje, tak toho výrazným spôsobom odlišuje potom od treba z fondov, ktoré sú úzko zamerané na slovenský trh alebo sú úzko zamerané na nejaký jeden segment. Takže všetko má svoje plusy aj minusy. Tento fond sa tiež vyvíja, naberáte nové nehnuteľnosti do portfólia. Čo je takou možno najväčšou novinkou, alebo aké novinky sú teraz v tomto fonde? Jednou takou poslednou najväčšou novinkou je aj posledná investícia, ktorá sa udiala v tom fonde, a to je kúpa administratívnej budovy v centre Bratislavy v tzv. Tej eurovej zóne, kedy sme kúpili budovu pri Binova 19. To je budova, ktorá priamo susedí s obchodným centrom, a to je taká posledná novinka, ktorá by mala prinášať do toho fondu nejakú mieru stability toho výnosu, keďže je to centrálna lokácia, budova je 100% obsadená, je výborne dopravne dostupná, očakávame, že tam aj nejaké dopravné zmeny ešte zlepšia tú dopravnú dostupnosť tej budovy, je viditeľná a moderná, spĺňa všetky certifikáty, to znamená, že má dokonca certifikát takzvané tej ESG hodnotenia, ktoré teda sú teraz už naprosto úplne nevyhnutné, tak táto budova to spĺňa. Takže je obrazne povedané v úvodzovkách tá zelená budova. To je taká posledná najväčšia novinka v tom portfóliu. Čo sa týka inflácie, ako pôsobí inflácia? Inflácia má vplyv na vývoj nájmov. A cena nájmu je samozrejme cena toho produktu, ktorý tá budova ponúka. A budovy, ktoré sú zazmluvnené, tie nájomné zmluvy v sebe majú, v úplnej väčšine majú tzv. Inflačnú doložku. To znamená, že cena nájmu sa v nasledujúcom roku, vždycky rok dozadu, vyhodnotí podľa nejakého štatistického ukazovateľa. Keď štatistický úrad vyhlási, že miera inflácie na Slovensku bola v minulom roku nejaké percento, tak to sa automaticky premietne do zvýšenia ceny nájmu. Potom mu záleží, ako sa vyvíja hodnota budovy v súvislosti s tým peňažným tokom, ktorý z toho plyne. V každom prípade tie nehnuteľnosti vďaka týmto inflačným doložkám dokážu do veľkej miery absorbovať tú infláciu. To znamená, že ochraňujú toho investora pred plným dopadom tej inflácie. Dá sa to tak nejako zhrnúť, že tento prvý realitný fond je skôr pre takých konzervatívnejších investorov? On svojím zameraním na ten realitný trh, realitná investícia ako celok sú konzervatívnejší typ investície, takže áno, dá sa to takto povedať. Ďakujem veľmi pekne, to bol Vladimír Bolek, člen predstavenstva a portfólio manažér prvého realitného fondu. Ďakujem za sledovanie. Upozornenie, tento materiál je marketingovým oznámením. Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si predajný prospekt, štatút a dokument s kľúčovými informáciami pre investorov fondu Prvý realitný fond, spravovaného IAD Investments, správcovská spoločnosť AS, ďalej len IAD v slovenskom jazyku v sídle IAD, na predajných miestach v sídle depozitára alebo na www.iad.sk. Pre viac informácií sa obráťte na svojho finančného sprostredkovateľa alebo na www.iad.sk. Hodnota investície do podielového fondu sa môže aj znižovať a nie je zaručená návratnosť pôvodne investovanej sumy. S investíciou do podielových fondov je spojené aj riziko. IAD je povinná vyplatiť podielový list podielového fondu Prvý realitný fond bezodkladne, na neskôr však predĺženej lehote 12 mesiacov. Majetok vo fonde Prvý realitný fond je podľa podmienok osobitného zákona investovaný najmä do nehnuteľností, vrátane príslušenstva na účely ich správy a predaja, do majetkových účastí v realitných spoločnostiach a do likvidných finančných aktív, z ktorých ekonomickej podstaty vyplýva úzke prepojenie s trhom nehnuteľností.